Čaute, po zime sa opäť hlasím s videom pri vode. Momentálne sa nachádzam na jazere Padaň v okrese Dunajská Streda. Jazero je o rozlohe 5 hektárov s viacerými lovnými miestami. Čo sa týka osádky, je tu strašné množstvo kaprov od 8 do 15 kg, taktiež ryby nad 20 kg. Čo sa týka rekordov, môžete tu chytiť kapra približne o váhe 30 kg. Okrem kaprov tu môžete chytiť krásnych amurov, ktorí vám dajú pri brehu určite zabrať. Jazero je špecifické tým, že veľké kusy sa chytajú aj v blízkosti brehu. Momentálne mám nahodené asi 6 metrov za mnou a je to meter a pol od brehu. Včera som tu nachytal krásne ryby od 12 do 14 kg, ktoré budete môcť vidieť. Na jednej udici chytám na takúto popku 12 mm. Pripravil som si ku každej montáži PVAčko so Stigmixom. Chcel som vyskúšať novinku od Karla Nikla, je to Gigantika. Používam 18 mm guličky. Videl som u nás v obchode, ako ľudia si to berú, ako si to chvália, tak chcel som to skúsiť aj ja. Musím povedať, že tá ryba s touto guličkou veľmi dobre spolupracovala. Tie zábery boli razantné. A už ako som spomínal, tie 14-ky, 12-ky, tie kapre to brali celkom slušne. Veľmi som s tým ani nekrmil, hodil som 3 guličky vedľa montáže, čiže bol som veľmi spokojný. Montáž som používal veľmi jednoduchú, nič som nevymýšľal, mám stúženú šnúrku, broček, žiadne rovnátko a takáto jedna 18 mm gulička. Takže určite na tieto guličky budem ešte chytať. Veľmi sa mi páčia. Mám tu aj osvedčenú klasiku 3XL. Na ďalších výpravách budem chcieť vyskúšať Criticals. No a ešte vám chcem v závere popriať krásnu sezónu, pretože je apríl a všetko máme ešte pred sebou, tak sledujte Carp Fishing Time naďalej. Čaute.